Viditeľné stigmy pátra Pia a zázraky, ktoré ho obklopujú, často vnímame ako znaky jeho svetosti. Ale to všetko boli dary od Boha. Skutočné znaky svetosti pátra Pia boli niečo iné. Zostaňte naladení, aby ste sa dozvedeli, čo to bolo. Vítajte na našom kanáli po stopách Pátra Pia o tomto veľkom kapucínovi, mystíkovi a zázračnom divotvorcovi, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videá uverejňujeme trikrát týždeň, v pondelok, v stredu a v piatok. Sledujte nás, aby ste sa dozvedeli viac o živote tohto fascinujúceho svetca. Budete prekvapení, keď zistíte, čo všetko môže Páter Pio urobiť pre vás, člena vašej rodiny alebo priateľa. Chcel by som sa na chvíľu poďakovať členom nášho programu Rodina cítelov Pátra Pia za vašu finančnú pomoc a podporu. Práve vďaka vám môžu byť tieto videá dostupné pre všetkých. Nech vás Panna Mária a Páter Pio bohato odmenia. Ak ešte nie ste členom tohto špeciálneho programu, ale chceli by ste sa ním stať, stačí kliknúť na odkaz v popise nižšie a dozviete sa viac. Keď počúvame o svetcoch, ako je Páter Pio, môžeme si položiť otázku. Akí boli ako deti? Boli vždy naklonení Božím veciam? Alebo prešli náhlým obrátením? Zdá sa, že páter Pio bol dobrý a poslušný chlapec. Ale inak celkom obyčajný. A žil v chudobe, rovnako ako malý Ježiško. Populárny autor a rečník páter Andrew Apostoli povedal. V prípade pátra Pia máme niekoho, v kom duch svetý vytvoril živý a pravdivý obraz Ježiša. Podobne ako mnohí chlapci v mestečkách toho istého regiónu Pietrelčína v južnom Taliansku, aj malý Francesco, budúci svetec, sa narodil do rodiny chudobných, prostých ľudí, rolníkov a bohabojných rodičov. Keď sa ho neskôr pýtali, aké bolo jeho detstvo, Pio poznamenal, že bolo, ako citujem, cestoviny bez soli čo bol vtipný spôsob, ako povedať, že jeho detstvo bolo obyčajné a bezstarostné. Tento opis je od Pátra Pia veľkým znakom pokory. Hoci bol od detstva obdarený mystickými víziami, považoval sa za človeka na rovnakej úrovni ako ostatní chlapci, bez akéhokoľvek egoizmu či píchy. Často prehliadame svetosť v bežných životných situáciách a môžeme byť v pokušení veriť, že svetosť Pátra Pia je výsledkom jeho úžasných duchovných darov. Páter Alessio, ktorý sa staral o svetca v jeho posledných dňoch, však vedel, že jeho príklad pohtený láskou k Bohu a blížnemu je v skutočnosti základom jeho svetosti. Páter Alessio to vysvetľuje. Táto láska je znakom svetosti, znakom pravého kresťana, znakom toho, kto sa riadi prikázaniami Ježiša, ktorý povedal – Miluj pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou mysľou a celou svojou silou. A miluj blížneho svojho ako seba samé. Otec Alessio pokračuje. Páter Pio zasvetil celý svoj život Bohu a blížnem. To je znak svetosti. Skutočný znak svetosti. Možno máme tendenciu žasnúť, keď sa pozeráme na jeho stigmy, na jeho bilokácie, Naozaj toto všetko sú pánové znamenia, ktoré osobitným spôsobom poznačili svetosť pátrapia. Ale nesmieme si z jeho živ svetého života nebrať príklad. V tomto zmysle bude mať učenie pátrapia skutočne hodnotu pre každého z nás. Pozerajme sa ďalej, než len na vonkajšie znaky. Pozerajme sa na jeho život s Kristom v Bohu. Tak ako v jeho prípade, keď svetosť sprevádza nadprirodzenosť, táto kombinácia zastáva mimoriadne príťažlivou a má za následok, že v druhých vyvoláva túžbu po svetosti a rast v láske k Bohu a blížnemu. Preto je svetec ako Páter Pio zvyčajne obklopený tisíckami nasledovníkov alebo duchovných detí. Aby mohli rásť vo svetosti, Páter Pio pozbudzoval svojich nasledovníkov, aby prosili Ježiša o pomoc v liste z 8. septembra 1916 napísal Prosiť Ježiša, aby nás urobil svetými, nie je ani drzosť, ani opovážlivosť. Pretože je to to isté, ako chcieť nesmierne milovať Boha. Páter Pio tiež povzbudzoval ľudí, aby sa riadili radami, ktoré ponúka Biblia. Vedel, že Boh k nám hovorí prostredníctvom svojho slova a každého z nás vyzýva, aby žil svetým životom. Dôverujte tejto autorite, povedal Páter Pio. A nebojte sa silnej búrky, pretože loď vášho ducha sa nikdy nepotopí. Nebo a zem sa pominú, ale Božie slovo, ktoré nás uistuje, že poslušní prinesú víťazstvo, nikdy nepominie. Ohromený láskou k Bohu a blížnemu, Páter Pio nikdy neprestal pomáhať druhým dosiahnuť svetosť, hoci sa sám nepovažoval za svetého. Ako poznamenal jeden životopisec, Pečaťou skutočnej kvality jeho svetosti bolo, že všetko, všetky skúšky a utrpenia svojho života prijímal s jednoduchosťou. Aby sme teda zhrnuli to, čo bolo práve povedané. Páter Pio mal v skutočnosti viditeľné stigmy a na jeho príhovor sa diali zázraky, ale jeho nedostatok píchy, pokora a láska k Bohu a blížnym boli skutočnými znakmi jeho svetosti. Ďakujem vám za počúvanie. Prosím, prihláste sa na odber, kliknite na zvonček s pripomienkou a zdieľajte toto video so svojimi priateľmi, aby ste tak pomohli propagovať náš kanál. Najlepší spôsob, ako sa zapojiť do nášho apoštolátu Pátra Pia, je však prihlásiť si vaše omšové úmysly na svetú omšu venovanú Pátrovi Piovi. Stačí kliknúť na odkaz v popise nižšie. Pozrite si videá na koncovej obrazovke a zostanete naladení na ďalšie video o fascinujúcom živote svätého pátrapia.